Ahojte, tu je zase Monika. Ako som už spomínala v minulom videu, tak ma veľmi inšpiroval tento pekný dráčik. Vlastne lepenkový výrez od značky Dustietic. Takto vyzerá to balenie, možno ste ho už videli v minulom videu. A dnes konečne nastal ten deň, keď idem tú svoju inšpiráciu premeniť na skutočnosť. Tak dúfam, že sa vám tento projekt bude páčiť. Mám asi takúto predstavu. Toto mám pripravené také dosky, ešte nie sú úplne dokončené, na nejaký zápisník. Vlastne takto vyzerajú. Toto bude predná strana, toto bude zadná strana, čiže takto. A chcela by som, aby to vyzeralo nejako takto, ako nejaký stredoveký, taký nejaký chrlič, alebo ako sa tomu hovorilo. A na nejakej kamennej stene teda. A samozrejme, bude to celé hrdzavé. Čiže použijeme aj ten hrdzavejúci prášok. Mám ešte pripravenú takúto tabuľku, ale neviem, či ju použijem, ale by to bolo takto a on by to akože držal v papuli na nejakej šnúrke alebo na niečom. Dobre, spravím aj tú tabuľku a uvidím, či to potom použijem. Neviem, či sa mi to bude páčiť. Čiže v minulom článku na blogu minulý týždeň boli nejaké fotky z hrdzavených predmetov a chcela by som, aby to, čo budem dnes robiť, vyzeralo asi takto. Chcem, aby tam boli tiež zachované tie, alebo teda tá pôvodná farba by bola zachovaná a tie hrdzavé časti budú hlavne tuto okolo krídla, možno niečo na hlave a hlavne tuto. Lebo tuto predpokladám, že keď je tak veľa detailov a veľa kadejakých tenkých častí, tak tá voda by sa tam asi najskôr prežrala cez tú farbu. Takže ideme asi rovno na to. Chcem spraviť vlastne ako podklad takú tú tmavú železnú striebornú farbu. Ešte to vydám si novú paletu. Toto je taká strieborná farba, ale je príliš bledá, aby vyzerala ako nejaké železo alebo nejaká zliatená, takže miešam s čiernou. Asi toľko to uvidíme. Mám tam radšej menej a potom uvidíme, že či nám to bude stačiť. Dobre, ešte trošku striebornej. Táto farba asi nebude veľmi vidno, bo chcem to zakryť tou modrou a tam, kde nebude tá modrá, bude väčšinou tá hrdza, takže až tak veľmi na tom asi nezáleží, že aký bude, či bude ten odtieň nejaký presný. Ale čo by som chcela vlastne dosiahnuť je asi nejaká takáto farba, no, ako je ten prášok. Dobre. Nebudem to nanášať štetcom, mám takýto penový štetec, má už svoj vek, ale má to aj svoje výhody, lebo tým, že je taký trochu potrhaný, tak dá viacej textúry. Chcela by som dosiahnuť, aby toto nebolo úplne hladké, ale také skôr ako kované, alebo neviem, uvidíme, že či to vyjde. Takže si nanesiem z toho štetca, z tej palety na štetec teda. A budem takto. Teraz neviem, či to vidíte, ale takto je to vidno. Sú tam také, ako keby, také ďobky. Bude vyzerať ako kované. A zároveň to má takú výhodu, že keby som nanášala štetcom, tak týmto smerom, tak sa mi do tých dier dostanú tu na boku také veľké kusy farieb a to sa potom tak zle začisťuje. Takto, skvelé.
taká čistá, rýchla práca. Týmito bokmi sa nebudem asi veľmi zaoberať, alebo budem, asi mi to nedá. Ale najprv to vysuším, aby som si to nezaťapkala. Neviem, či to sušenie bol dobrý nápad, lebo sa mi to trochu ohlo. Tuto. Už to nie je také ploché, ale keď to prilepíme, tak sa to naspäť vyrovná. Ale chcem hlavne tieto veľké časti. Mám ešte taký menšiu veľkosť. Som vedela, že kde toto je. Dobre, s tým štecom je to také, keď si nanesiete viacej farby, tak to necháva väčšie tie bodky, alebo tá textúra je potom taká väčšia. Takže môžete sa s tým trochu pohrať, ak teda chcete použiť niečo podobné. Sú aj teraz v ponuke, toto sú Marabu štetce tupovacie na šablóny, ale dajú sa použiť kadejako. Celkom šikovná vecička. Dobre, idem si ich umyť, toto nám zatiaľ vyschne a budeme hneď pokračovať. Pravila som si ešte aj tú cedulku, vlastne takým istým spôsobom, týmto tupovacím štetcom. A keďže by som chcela, aby to nejak držal v papuli a nemám teraz pri sebe nejakú reťazku, ktorú by som na to mohla použiť, tak skúsim túto šnúrku spraviť a potom to takto nejako mu tam zavesiť, prilepiť vlastne. Takže tú šnúrku je fialová, tak ju skúsim zafarbiť tou istou farbou a možno ju potom aj trochu zahdzaviem, neviem, ako sa mi to bude dariť, uvidíme. Vlastne takto iba. Teraz už je taká strieborná. Dobre, toto tiež necháme vyschnúť. Treba raz aj tu. No. Chcem, aby ten drak bol takýto tyrkysový. Sa mi páči tá kombinácia týchto dvoch farieb, fialovej a tej tyrkysovej. Toto je farba značky Unton, česká značka tyrkysový, blanky tyrkysový sa volá. Dám si trošku sem. Budem zase používať tento štetec, ale tento maličký. Chcem si najprv naniesť tú farbu. Nechám vlastne niektoré tie plôžky nezakryté a tam potom príde tá hrdza. To bude akože tá odlúpnutá farba tam niekde. Ale ten nátier vlastne tiež nechcem mať úplne taký rovnomerný a taký súvislý, takže si trochu otriem z toho štetca a idem tak veľmi opatrne.
len takým ľahkým pohybom asi niečo takéto. Takže čo... Dobre, no snažila som sa, aby tie stredné plochy, ako túto na bruchu a túto na hlave, boli v strede tá farba teda taká hrubšia a pri okrajoch bude už taká akože ošúpaná a niekde bude teda tá hrdza. Ale určite to nie je taký kompletný súvislý nátier farby. Je to taký drak zo stredoveku, takže už má svoj vek. Môže si dovoliť vyzerať ošuntelo. Spravím aj tú tabuľku, takú istú. S takou tabuľkou by to vlastne mohol byť nejaký vývesný štít na nejakom hoteli alebo niečo podobné. Taký penzión u modrého draka alebo niečo podobné. Dobre, opäť nechám to vyschnúť a pokračujeme. No, zatiaľ to vyzerá teda takto. A keď to priložím k sebe, tak to vyzerá takto výborne. Tá šnúrka niekde takto akože pod cebulku. Dobre. Ideme hrdzavieť. Asi aj šnúrku budeme hrdzavieť trochu. Chcem použiť tieto dve lepidlá. No tak ako som sa v tom predchádzajúcom videu snažila tomu wurtelu vyhnúť, tak teraz ho budem používať, lebo som zistila, že je to skvelý prostriedok na dosiahnutie toho efektu takej zhrdzavenej, roztečenej farby, tej oranžovej. Čiže chcem spraviť asi toto, že tuto bude taký permanentný nátier tej hrdze. To vlastne prilepíme týmto a potom, ako niekoľko storočí na toho draka pršalo a kadečo, tak tá hrdzavá farba stečie. Asi nie som na tú fialovú, ale na tú tehlu. Takže odtiaľto stečie a to vlastne spravíme tým wurstolom, že spravíme také cákance a potom ich ošúcham, aby ostala pod nimi len tá oranžová farba. A to tmavé vlastne pôjde preč. Aj tuto vlastne budú také malilinké cákance tej oranžovej. Takže prilepím si to tam až potom, ale musíme to prilepiť asi pred tým, ako to povstriekam tým octom. Takže najprv toto. Tuto vidíte, že si treba dávať pozor na tie spoje, na tých lepenkách, tam, kde je ten spoj tu na taký tenší, tak sa to veľmi ľahko takto ohne, keď s tým neopatrne zaobchádzate a môže sa to asi aj roztrhnúť, takže opatrne s tými jemnými detailami. Takže tuto chcem poriadny kus hrdze. Tuto v týchto spojoch pri hlave. To od oka k papuli. Dajme tomu.
Poďme to rýchlo aj posypať. Mi to zbytočne nezaschlo. Treba dávať pozor, aby ste to lepidlo nenaniesli v príliš nejakých rovnomerných alebo príliš pravidelných geometrických tvaroch, ako sa mi to podarilo tu na tom oku. Takže sa to snažím nejak tak prstom rozstrapkať, alebo čo? Kde ešte by to tak zhrdzavelo? Dobre, poďme tu na tie detaily. Tu je toho veľa. To na tých spojoch. To asi môžeme byť aj taký odvážnejší. Takže mám to takto. Svetlo. Tak to možno bude lepšie vidno, no. Dobre, nechám to zaschnúť a zatiaľ ešte spravíme tú cedulku. A potom budeme pokračovať s tým wurstelom. No, nemám to ešte úplne suché, ale už som netrpezlivá. Takže trochu wurstelu tu na paletu. Štetec, kde si? Tu na. A vlastne to bude pokračovať len v takých nejakých zužujúcich sa pruhoch od tej hlavnej vrstvy hrdze. Spokojná s tým krídlom, ako je spravené, takže asi spravím ešte niečo toto. Je to tam hore nejaké moc čisté. Dobre, ešte cedulku. Dobre. Teraz si prihlepím toho draka sem, aby som mohla spraviť tie hrdzavé prúžky aj na tej tehle. Musím to najprv rozmyslieť. Dobre, asi takto. Na to použijem tento 3D lak. Tu nejako naznačiť. Si sem túto ceruzku, aby som vedela, kde som to chcela.
mi trochu vylialo, takže si zoberiem. Mohli by ste to asi prilepiť aj normálnym lepidlom. Ja som použila ten 3D lak, pretože tým, že je tu na tá vrstva tej modelovacej pasty, tak nie je rovnako vysoké tá doska. Že by mal nejakú takú väčšiu podporu pod hlavou ten drak. A zvyčajne teda vždy nanášam veľa toho laku, tak mi potom vyteká spod tej veci, ktorú chcem nalepiť. Tak toto musím utierať. Dobre. Takže zase vurstou. A ideme túto na tehlu. Dobre, a teraz to musí dobre uschnúť, takže za chvíľu som späť. No, je to všetko suché, takže ostáva už len jedna vec. A to je teda ten ocot. Takže, no, vidíš, dobre. Toto nechcem, aby sa mi to šírilo moc na to fialové, takže si to takto trochu zakriem s tou servítkou. Vlastne by to bolo také nelogické, keby to bolo na tom fialovom, tá hrdza, lebo to je, neviem, nejaká abstraktná obloha, možno nejaká fialová noc. Takže iba na draka, ale kľudne na tej tehli. Rozmýšľam, že či to nakloním, alebo toto utrem. Asi to nakloním, takže toto tak poriadnejšie utrem, aby mi to nešlo na tú akože oblohu. A nechám to asi takto nahnuté. Toto nohu neviem, či som poriadne postrekala. Dobre, opriem to a uvidím, čo to spraví. Túto šnúrku som vlastne tiež trochu túto do stredu, hlavne oko to bude mať zohnuté na tej papuli. Takže tu tiež postriekam. A ešte tabulku. Dobre, a teraz už len čakať, kým ocot spraví, čo má. A potom už to len zlepíme dokopy. Takže hrdzu mám už celú zhrdzavenú. Vyzerá to teraz takto. Tento efekt je tu celkom dobrý. Aj tuto na papuli je to trošku... Uvidíme, čo to spraví, keď to ošúchame, ale tuto nie som celkom spokojná, lebo tam bola príliš tenká vrstva a nie je to také červené. Takže
Skúsim to ošúchať a uvidíme, možno, že tam vrátime nakoniec tú tyrkysovú farbu. Mám takú starú zubnú kefku. Skúsim to s tým trochu ošúchať. Dobre, s týmto som celkom spokojná. Tuto poďme toto vrátiť. A ešte mám vlastne tabuľku. Zabudnem. Ešte k tej tabuľke som vymyslela takú vec, že je to teda penzión u modrého draka, tak by to chcelo nejaký text na tabuľku. Mám jediné vhodné, čo som našla, sú tieto pečiatky, sú síce vianočné, ale tuto je jedno také skvelé A, takže ho skúsim takto opečiatkovať. Idem iba takto s rukou, lebo chcem, aby bol ten obrázok taký neúplne dokonalý. Dobre, niečo tam je vidno. Takto. No a teda bude potom tabuľka takto. Neviem stále, že či to mám dofarbovať. Možno je to dobré takto. To má byť ošúchané. Nejaký 400-ročný drak. Môže byť predsa pekný modrý, takže nechám to takto. Dobre, poďme to tam nalepiť a to bude vlastne už koniec. Ideálne by ste vlastne túto šnúrku prilepili jemu pod tú papulu, ale som nevedela úplne, že či to chcem použiť, takže mu to asi teraz iba takto sem strčím. Uvidíme. A odtrihnem, koľko potrebujeme. Tuto tiež som mala iba takú veľmi tenkú vrstvu. Takže nie je to veľmi oranžové. Je tam len skôr ako keby taký železný ten efekt. Dobre, trošku sem. To budem musieť niečím zaťažiť. To vyriešime potom, ale teraz poďme na toto. Trošku viacej odstrihnúť. Ťažko strihá, keď je taká namalovaná. Dobre, takže takto.
A je to hotovo. Vlastne keďže to bude zápisník, tak to budem ešte šiť. Papiere a budem to šiť nejakou fialovou niťou asi. A toto už môžete vidieť fotky zošitého zápisníka. Dúfam, že sa vám páči a že niečo podobné vyskúšate. Tak uvidíme sa niekedy na budúce. Pa, pa.